Možno ste niekedy zazreli, že namiesto názov stĺpcov ABC vidíme vlastne čísla a v prípade vzorca, keď sa pozriem napríklad, že kde ščítavam dve bunky, tak v zátvorkách vidím taký trošku čudesný zápis, ale ono to v podstate reprezentuje stĺpec a respektíve riadok a stĺpec, R ako row, C ako kolán a v hranatých zátvorkách je odkaz vlastne na stĺpec, ktorý sa nachádza o dve pozície ďalej od aktuálnej bunky, RC-1 o jeden stĺpec vľavo od aktuálnej bunky. Takže toto je syntax, ktorá je taká na prvý pohľad ťažko interpretovateľná. Má to nejaké teda výhody, hlavne to, čo som videl tak vo VBA, priamo teda programovaní makier, ale my by sme to chceli v tom štandardnom zobrazení vlastne vypnúť, takže ja keď prejdem do súbor a zvolím možnosti, vzorce, tak štýl odkazu R1, C1, to je práve to, čo sme mali zapnuté, takže potvrdím OK, no a stĺpce sa nám zmenili tak, ako poznáme, rovnako aj vzorec je v poriadku, takže je to tak, ako to máme štandardne predvolené. No, ďakujem za pozornosť a prajem všetko dobré.